Pred istým časom, keď som išla domov autobusom, tak som sa vlastne stretla so svojím bývalým spolužiakom z prvej triedy na základnej škole, s ktorým, keďže nám triedu rozdelili, sme sa dlhé obdobie nevideli. A vtedy som dostala takú myšlienku, že mám si na ňo vypýtať kontakt. A potom on sám teda ma oslovil, že by sa rád ako stretol, a tak potom sme začali chodiť spolu vonku a sme sa začali rozprávať. Ja som mu začala hovoriť o Ježišovi, o tom, čo prežívam. Začala som mu hovoriť o modlitbách a potom sme sa začali aj spoločne modliť vonku. Raz, keď takto sme sa modlili, mi spomenul, že má problém s tým, že je závislý na cigaretách a že by ako chcel prestať fajčiť, ale že už viackrát sa o to pokúšal, ale že sa mu to nepodarilo. Tak som mu povedala, že sa môžeme za to modliť. A tým, že vlastne medzi tým som mu hovorila aj o Stanovi, ktorý vedie vlastne tie skupinky, tak som mu povedala, že teda Stanovi môžem napísať a že sa môžem modliť na diaľku. Tak vlastne som mu napísala a potom sme sa začali za to modliť a sme sa za to modlili a potom sme sa nejaké dlhšie obdobie nevideli, a keď sme sa na ďalší krát stretli a som sa ho teda spýtala, že teda ako, že či ešte fajčí, tak povedal, že už nie, že sa mu podarilo ako zvíťaziť nad tým a že teda už nefajčí. Druhá taká skúsenosť je, že moja spolužiačka v škole a zároveň moja kamarátka z triedy ešte na začiatku roka, keď sme sa zoznámili, tak som mi spomínala nejaké veci z života, čo prežíva, a vlastne vycítila som z nej, že prežíva nejaké veľmi ťažké veci, a vlastne aj podľa toho, ja som nevedela konkrétne, čo prežíva, iba som vycítila z nej, že niečo prežíva. Vtedy som teda poprosila Stana, či by sa mohol za ňu ako modliť, aj keď som nevedela, čo prežíva, iba som ho to poprosila, že som niečo z nej vycítila. Tak sme sa za to spolu modlili, modlil sa vlastne cez moju vieru ako na skupinke, že cez mňa za ňu. A modlil sa takto asi dvakrát a po druhom raze, ako sa takto modlil, tak prišla za mnou s tým, že nevie, čo sa stalo, ale že jej dedo, vlastne, ktorý dlhé roky pil alkohol a že ho nevidela nikdy piť nič iné, iba alkohol, tak vlastne zrazu úplne prestal piť a že vôbec nevie, ako je to možné. A popri tom ja ani Stano sme vôbec nevedeli, že vlastne čo sa deje, ani sme proste nevedeli, že ona má problém s dedom, ktorý je alkoholik, a proste ako aj napriek tomu, že vlastne aj to je, že nemusíme Bohu vymenovávať tie svoje potreby, že čo všetko potrebujeme, že Boh skôr ako prosíme, tak vie už o čo prosíme. No a tretia taká skúsenosť je znova s touto istou spolužiačkou, kedy vlastne jej mamina ako raz prišla ku mne do školy a proste mi povedala, že jej mamina bola na kontrole a že jej zistili niečo na maternici a že teda už išla na tú kontrolu dosť neskoro, že mala ísť na ňu skôr, ale že vlastne nebola na tej kontrole a že teda išla až neskôr na tú kontrolu. A vlastne, že lekár jej povedal, že už je to 50/50, že už si nie je istý, či sa to vlastne vôbec podarí zachrániť. A ešte mi vravela táto spolužiačka teda, že oni majú v rodine takú smolu, že vždycky, keby za každým, keď niekto ide na operáciu, tak vždycky to dopadne zle. A za každým proste majú nejaké komplikácie, zle sa toho musí ísť na opakované operácie alebo tak. A vlastne, tak som jej povedala, že budem sa za to modliť. No a som sa začala modliť za vlastne ňu, aj za jej maminu, aj celú ich rodinu. A vlastne potom jej mamina teda bola na tej operácii a potom spolužiačka prišla ku mne do triedy a bola celá vystresovaná, úplne nervózna bola, aj taká, že si v pohode, že je všetko v poriadku. No a ona mi povedala, že že mamka, majú dneska prísť výsledky, že bola dneska na kontrole a že proste neviem, že nie som si istá, že či to bude v poriadku, že mám obavy, že čo ak to nebude dobré.
No a tak som mi vravela, že teda nech sa teší, že to bude v poriadku, že teda nech ako sa nestrachuje, lebo že tým si to iba ako keby privolá alebo pritiahne potom, ale že nech naopak, že nech sa teší, že jej mamka bude v poriadku a že to bude dobré a že tá kontrola dopadne dobre. No a potom vlastne v priebehu toho dňa zrazu len prišla ku mne a úplne že či ma môže objať a úplne spustila také slzy a že proste, že čo sa stalo a ona úplne taká začala úplne plakať od šťastia, že jej mamka mala úplne všetky výsledky v poriadku a úplne bola z toho celá prekvapená, šokovaná, keďže lekári predtým vraveli, že je to 50/50 a že sa mi nevedia, či sa to podarí ešte zachrániť a že vlastne akože aj to, že vravela, že majú tú smolu v rodine, takže nakoniec všetky tie výsledky boli v poriadku, tak bola úplne šťastná, tak som mi vravela, že som sa za ňu modlila, tak bola úplne taká z toho potešená. Takže to je celé. Ďakujem.